No vonku sa to ľahko nastavuje, len keď je to v aute, je to také troška popravé. A sakra. Musíš ho pridržávať, aby sa ti nepovolil. Vytočiť čo najviac von. Pod ním je tesenie o krúžok. Teraz by mohol ísť prstom. A teraz ho zatočíš na dorazinu, pokiaľ nebudeš cítiť nejaký väčší odpor. 13 Nm. Už počuť, že púka pár vnútri. Už ponoru už. 13 Nm je. Robíme si risku. A dve plné otáčky naspäť. Jedna. Druhá. A už len zakontrolovať. To je všetko. Víš to znáš, Bože, jak je jednoduché. Dobre. Snímač by som nedal dávať, ale dúfam, že to pôjde tak. Postačí. To je to stejný akorát. Tuto 2,5 otáčky. Do 8,8 sa povolovali obidve o 2 otáčky a novšie od 8,8, 8,9 hore už 2,5 stredný pás. To je celý rozdiel. No ale vidieť, že z toho kousek povolo inám, že? No, je zatočený určite lepšie. Ono to nikto nenastavil, lebo keď som sa pýtal, lebo ten kľúč vyzerá, keď si, neviem, či si videl lešenári, čo majú na lešenia, ten kľúč je jeden 6 rám má. No to má presne taký 4 rám vnútri. To je jeden kľúč, on je tak zahnutý na takom klube, to len dáš, no puk, potočíš naspäť, tak sa tým má nastavať. Ale číslo toho kľúča mám všetko, ale objednať sa nedá. Ja som chcel, že originál si zohnať, aby som mal, a nakoniec som potom našiel na tej americkej stránke, kde sú Ford Explorer, to je vlastne tá istá prevodovka. A tí tam potom došli na to, tam je rozpísané, že aký uťahovací moment a všetko, jak robiť. V manuáli mám napísané od prevodovka, čo mám technické manuály, čo mi ešte Davey volá kedy dal. Tam je napísané, jak sa to robí, lenže momenty sú tam. Všade je odkazané servisné nárade číslo, servisné nárade číslo. A keby som sa vedel pojičať, to není problém, zaťahnem ten šrob, dajme tomu nejakú matku, si tam zaťahnem, puk, a teraz budem zisťovať, nakoľko sa nastaví z normálnym momente, ak mám podľa toho si nájde moment. Dá sa to aj tak zistiť. No ešte toto vyzerá čisto, ale niektoré prevodovky sú tak zrzavené šroby, že máš problém to vytočiť. To je u mňa. No poď. Že ten rozdiel v těch jízdních vlastnostech pak musí byť vidět. Rozdiel v nastavení pásov, vysvetľoval som to, je radenie rýchlosti. Keď sú rozštelované, môžete spraviť to, že ide 1, 2, hneď hodí 3 a potom ťahá, dá 4. Že nemáš pekne rozložené, že jednotku poťahne, potom si z dvojku. Nemáme u toho, určite ne. Netvrdím, že to robia len pásy to nastavenie. Tam je aj zopnutie spojok jedno s druhým, ale predpätie pásu, koľko má byť, je 50% toho radenia. Hej. Lebo on jednoducho, keď má veľkú volu, potom mu dlho trvá, kým zavre ten bubon spojky a kým ho ešte zastaví. Lebo on je rotujúci plných otáčok. Sakra. To nepôjde po dobrodku, musím ho dať aj naspäť. Si ostaň ti říct, že asi kartáč bude potřeba. Máš ho tady kartáč.
Chartáče kevka. Mě to sežral, to. No mě to sežral. Říkám, kartáčem to nepůjde, větší štěstí. No pamatuju si to ještě hodně. Odpojený, já odpojený komunizme. Ale děcka naše, ty už jsou na tom hůř, člověče. Ale tady preto není tak tragicky na Slovensku, že jako na Slovensku česky znají hodně. Hej, to že tady i televize je, jo, hodně. To, že v TV Nova, TV Prima, to všetko chytíš v pohode. A hlavne toto západné Slovensko to bez problémov. No. A čo majú káblovky, tak ti normálne prenášajú. No, no. Že takto treba čistiť, tak vždycky len zatáčať, nikdy nevytáčať. No jasne, že tam spadne tá vytička. Třeba to tak daleko ani nepůjde. To zistíme hneď málo. To znamená, že ten bol dosť roštelovaný. No, to nikto nenastavuje. To je katastrofa, fakt. Sakra na ústrovne. To mechaničím toho Forda. A jedno neviem, prečo to nerobil, lebo ten manuál, čo mám na údržbu prevodovek, to je normálne originál Česko. To je školiaci zošit vlastne. Áno, školíci ten máme taký, že? A tam to je popísané, tak si myslím, že museli o tom vedieť, keď ten zošit čítali pri školení. Nie ste ho čítali. Však to je ďalšia vec. To se týká i těch Explorerů přece. To se týká víc aut potom následně. Ale ten je hodně teda. Teraz mám nás, uvidíme, či to bude stačiť. A to když bude řadit líp, tak by mělo mít aj vliv na spotřebače. Teoreticky. Mně se zdá, že mě hodně často posláš. No, to Cosworth. Ja keď som zložil môj prvý raz, všetko bolo resetované, tak sa mi nelúbilo, že každú rýchlosť točil do 3000. Hovorím, dobre, je to vysokotáčkový motor. Teraz ťahli kopček, idem 84, uzavretý menič, drží 2200 otáčok. Ťuknem na plyn a automaticky podradí, hovorím, bude držať. Chytí na štvorku, zavre menič, 60 na štvorke. Na 1800 otáčok. Podradí, keď sa dotknem plynu, ale ako náhle dám plyn naspäť, zás zaradí naspäť štvorku. Jednoducho on cíti, že ten motor má výkon a on nepotrebuje. Keď mu vstúpi, že chceš od neho, aby išiel, tak podradí. No, teraz potrebujeme celé dva a pol otáčky von. Toto je jedna. Ja potrebujem na túto sa dostať. Kolik času by jim to No, zabralo? když tam bylo 2,5 otáčky, tak to asi nebylo zase moc rozhrkané. Uvidíš, pokiaľ není to vidno, lebo keď sú čisté šroby, vtedy vidíš, kde ostane stopa. Ono väčšinou sa to rozšteluje len nejakých pár desatín, to nie sú milimetrové vôle. Ale ono to stačí. Určite, lebo ten pás, kým zavre ten posílovač, ešte keď ten posílovač je vypadaný, tá gumička vie, že prepúšťa tlak, aj tam je strata v tom okamihu preradenia. Bo s týmto, že toto nastavíš, vlastne nastavíš len moment preradenia, že je okamžitá reakcia na ďalšiu rýchlosť.
najstarších je tuto ešte cievka kickdown. Jo. A sa veľmi dobre robí. Tam měla jenom důvody více. No. Tu by si mal dať 57 Nm, ale to tam nie je čo pokazať. Dobre, tým pádom by to malo byť OK. Můžeš jet. Radosť čaká horšia robota troška. Já znám. No. Takže asi tak.